V semifinále play-off Extraligy žien na seba narazili štvrtý tím po základnej časti VTC Pezinok a posledný vicemajster Slovenska VK Slavia EU Bratislava. Hostujúce hráčky posmelené víťazstvom z vlastnej palubovky 3-1 v prvom dueli nastupovali na tento zápas s miernou psychickou výhodou. Ak by sa im podarilo v Pezinku zvíťaziť, boli by už len malý krôčok od postupu do finále. Úvod stretnutia patril hráčkam Slavie, ktoré sa dostali do rýchleho vedenia 6-1, keď na spomínaný stav upravila Monika Rákošová. Domáce hráčky sa snažili o obrat, ale dokázali iba skorigovať na priebežných 3-9. Naďalej pokračoval mohutný nápor Bratislavčaniek, ktorý ešte utúžila pokazeným servisom Pezinčanka Katarína Fábriová a stanovila tak priebežné skóre na 6-14. Volejbalistky z hlavného mesta Slovenska napokon ukoristili aj druhý set, a to v pomere 25-12. Skóre 2-0 na sety pre supera neveštilo pre Pezinčanky nič dobré a ďalšie minúty zápasu daný fakt iba potvrdili. Nádejný začiatok v podobe priateľného priebehu 1-2 síce naznačil určité možnosti pre domáce, lenže to bolo všetko málo. Slavia sa dokázala odpútať od týmu VTC na skóre 1-9 či 4-12 a to znamenalo pre pezinské volejbalistky prakticky neriešiteľnú situáciu. Iskierko nádeje na prípadný obrat v zápase chcela ešte vykresať Adriana Marienková bodom na 17-22, ale zvýšená aktivita prišla neskoro. Po víťazstve v treťom dejstve 25-18 a celkovo 3-0 na sety oslavovali druhý úspech v sérii slávistky. V jednom sete podľa môjho názoru nevyskúšali, využili sme akorát slabšiu koncentráciu Slávie, aby sme skorigovali stav rovnako jak prvý, tak aj tretí set. Ale nenašla sa jedna jediná, ktorá by nakopla družstvo a Slávie musíme hrať úplne inak, samozrejme. Príčina je, že proste dneska Slávia prihrávali, slabo útočili, bolo to nepresné, malo agresívne a hlavne nebojovali. Čo by sa dalo zlepšiť v ďalšom zápase? Za 2 dní sa toho veľa vylepšiť a trénovať nedá a celé toto obdobie play-off je vo hlavách a musíme si akorát vyčistiť hlavy. Podľa môjho názoru do soboty by sme hrali ináč, ako sme hrali. Viac dôvodov na radosť mal po výhre tréner Slavie Bratislava Martin Hančík. Tak v prvom rade musím pogratulovať dievčatám k druhému víťazstvu v semifinále play-off. V každom prípade sme k dnešnému zápasu pristúpili oveľa koncentrovanejšie ako doma. V prvom zápase bolo to hneď od začiatku vidieť, aj keď sme boli teda v cudzej hale, tak sme od začiatku vynikajúco podávali. Dostali sme super dosť pod tlak a vytvorili sme si výborný náskok v tom prvom sete. No, samozrejme sa dalo čakať, že super sa z toho otrasie, my možno trošku polavíme, ale ten prvý set bol veľmi dôležitý, že sme tam supera možno v podstate zlomili. Vyššie nám činnosti ako blok fantasticky režirované výbornou Monikou Rákošovou. Nezlyhali sme na prihrávke a protiútok z okraju siete, ale aj zo stredu bol naozaj veľmi dobrý. No, druhý set sme v tom vlastne pokračovali, výborným servisom sme super, hlavne taktickým servisom sme super odtiahli. Začal chytať, začal riskovať na servise, vychádzalo mu to a si myslím, že sme museli v koncovke ešte dosť zabojovať, aby sme to nakoniec uhrali. Už priebeh ďalšieho zápasu na palubovke Slávie výrazne napovie o možnom finalistovi v Extralige volejbalistiek sezóny 2014-2015.